Zdravím vás, ideme si zahrať Bumperball, pri mikrofóne Amnis a Tomis. Servaste, zahráme si Bumperball a toto bude taký šampionát. Amnis versus Tomis, ide prvé kolo, druhé kolo bude Tomis versus Metis a tretie kolo bude Amnis versus Metis. A ešte voláčo, čaute. No, Tomis pozdravil, na? A bude to asi 8 minútový video, alebo 7. No, ideme šampionát, prvý. Dočkaj, no, nožme. A hovor bližšie do mikrofónu. Dobre. To je vlastne akože súťaž, alebo také volačo. Volačo je boomerang, neviem, či to poznáte z futbalu, futbalisti, čo hráte. My tomu tak hovoríme, to je proste šúta, že kopete z 5 metrov, z 11, zo 16, z rohu 5 metrov a takto. Z ľavého rohu, z pravého rohu. A dodávať z gólov. To vyhrám. Pokiaľ keď trafím bránu. No, fuck. No ale, neviem. Teraz som dotočil Shake and Fidges, tretiu onu. Dal som dvoch v podzemku. Dík. Ty telacina frstá. Ty hovnár, sakra. Na to nezabudnem, na tú telacinu. To bolo zabité jak hovado. No, Martin včera na večer, či Metis. Ale to je jedno, ja som Stando, hento je Tomáš a hento je Martin. Viem, že by ste mi tipli, že sa volám Anis, ale volám sa Anis, Stano. I dvolade. Aha. Naše krycie mena, to je jak vonom. Voláky sme oné. Krysa. A ty Krysa. Bráni svoje vajko. Ľavé alebo pravé? Stredné. Ty kokos, 24 sekúnd. Tu fakt? Áno. Neverím. Fakt, sa pozri do... Ja viem. Do pravého rohu. Už je 18, to je 15. Nie! Vás sme gnusný. Ty cicina. Ja viem 36, 15 alebo tak. A ja som Amnis. Ve videu mi hovor normálne Amnis. A tak. Jo, posledná sekunda. No dobre, teraz ide... s Marcinom. Teraz Metisom. Metis a Tomis. A hovorte ty mi Metis, Tomis a Amnis, lebo... No bež, sadaj a daj play agent a viete ako. Čaute. Tak ide začínať súboj. Metis je oranžový. Metis vyhráva, je to pán. Nezakričte. Neviem, ktorý som zase, ale ups. Vy to viete lepšie hrať, to není fér, vy to doma trénujete. Ja to nehrávam vôbec. Ja to hrám druhýkrát. Ja druhýkrát v živote. Ja som to hral asi 50 krát a ide vám to lepšie. Ale ja to fakt nehrávam. Ani Ja som to hrával... Kedy som? Aha, Oranžový. Kedy som, hej. Krysa. Nevyšla. Tak. I ty. La. Toto sú Kedy na som začiatku zas- fail diely. Kedy Tomáš som- hovor bližšie do mikrofónu. Tomis hovor bližšie do mikrofónu. Okso, Amnis. Hej, nevyspevuj. Šmaulové. Černoch jeden. Musím pôjdete o výťahni. O golden goal. Nevyšla. Sa tomu hovorí golden goal. Sigoš jeden. Gadžo jeden. Nesmrať. Gadžo. Aha, pozri. Cecka. Cecek. Cecek nahráva, Ceckovia, Cecek vystrelil. Jak to behať? Olízni mi cecek. Jo. Debil cigánsky, máš? Jo. Pozor, idem ja s Metisom. Hej. A Metis to prehrá. Tu jasne. Len aby. Servaste! Minule ma Metis nabil 32
32-17. Áno. Posun sa. Ja už som to dlho nehral, sorry. Naposledy pred 3 sekundami minútu a 2 sekundami. No tak minútu a 15 sekundami s Tomisom. A jeden pes. Skočil pes cez obec. Skákal pes cez obec, neustále skákal. V tom sa stala hrozná vec, dostal šebitákal. Ha! Jo! Martínez! Mám ťa víc. Jo! 2 vlasáky naraz. A jeden pes. Ty si debil. Jeden pes hu, to je sráč. I'm bitch. Ty si píp. A dom. Oni. Bejem, čaute, tu je Gogo. Nie. Jo. 32 sekúnd. Jo. Ale Naser si. môžeš. Ale to auto. Ja. Tvoje, že? Nie tvoje. Fú, Víš. ale je mi teplo jak v koncentráku. To je jedno v čom. No, jo. A tu uvidíme, je to výborný zápas. 3, 2, ešte Ne. 5, 4, 3. A je to jasná Jo. výhra. A jedna. Jo. Prvým víťazom je... Dočkaj, ja sa rozhlasím. Na prvom mieste je... Ty si nad ním prehral? Na prvom mieste je Metis, na druhom mieste je Tomis a na treťom mieste je Amnis. Ja som shit! No, dobre, dúfam, že sa vám video ľúbilo. Bol to taký špeciál, fakt špeciál. A za každý like, odber, koment ďakujeme. A čau. Čaute. Servaste. A dúfam, že sa vám Myslím, video. že máte sa na čom baviť. Za každý názor som vďačný, takže čaute.